Sa hralo 6. stretnutie Spišská Nová Ves Nitra v boji o postup do hokejovej extraligy. Spišiaci od začiatku hrali zodpovedne, uvedomujúc si dôležitosť zápasu. Viac ako 6000 fanúšikov vytvorilo atmosféru, akú na Slovensku len tak ľahko nenájdete. V 7. minúte Veselovský prihral Fedorovi a naši hokejisti viedli 1-0. Domáci mali viac hry. V 13. minúte Jozef Hrubý po prihrávke Griegera bol autorom druhého gólu. Nitrania sa snažili o zvrat, otvorili hru, ale naši hokejisti hrali v pohode. Hosťom nedovolili prakticky nič. V polovici zápasu, presnejšie v 33. minúte, sa najlepšie zorientoval v útočnej fáze Kraus, ktorý zvýšil na 3-0. O minútu na to Chromčo strelov od modrej dal štvrtý gól Spišiakov. Obrovskú radosť a nadšenie sprevádzali ďalšie minúty. Bohužiaľ, že naša kamera pre poruchu nezachytila ďalšie góly. Dvakrát skóroval Mravec a raz bol úspešný kapitán mužstva Filip. Jediný úspech Nitry zaznamenal Harabín. Takže konečný výsledok 7-1 znamenal definitívne víťazstvo v baráži a postup Spišskej Novej Vsi do extraligy. Potom sa už na ľade i v hľadisku odvíjal film úspešnej radosti, spokojnosti a šťastia. Samozrejme, aj v kabine bola mimoriadna radosť. Pondelok 18. marca o 14. hodine primátor mesta príjme na radnici hokejové mužstvo Spišskej Novej Vsi. Slávnostného prijatia sa môžu zúčastniť aj fanúškovia nášho hokeja. Čiže ešte raz, chlapci, pripijam symbolicky na mažuske. Ďakujem.